Pre istotu si povieme, kedy je väčšia pravdepodobnosť, že nastanú problémy s aktualizáciami pri diagnostickom vyšetrení. Už ste sa dočítali, že nie vždy sa musia prejaviť. Ideálne je, ak sú výkon a rýchlosť počítača nadštandardné. Problém však nastáva, ak je jeden z faktorov podštandardný. Ak je počítač menej výkonný, kombinácia diagnostického vyšetrenia s niekoľkými aktualizáciami môže značne zaťažiť procesy prebiehajúce v tomto počítači. Následkom môže byť výrazné spomalenie počítača. Ak je internetové pripojenie pomalšie, sťahovanie aktualizácií môže zásadne ovplyvniť flashové testy, ktoré si vyžadujú plynulé internetové pripojenie na korektné zmeranie príslušného výkonu. Preto odporúčame, aby ste počítač zapínali 20 minút pred začiatkom testovania a aby ste vždy dôsledne dodržiavali toto pravidlo. Vyhnete sa tak spomenutým komplikáciám.